Čaute, čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska sa pozrieme na Banský závod Rakovnica. Nachádza sa len pár kilometrov od Banského závodu v Rudnej. Po tomto závode sa zachovalo o čosi viac budov. Hlavná budova je zrekonštruovaná a pár ďalších je opustených. Na tie sa dnes pozrieme. Ako prvú si pozrieme trafostanicu. Za plotom sa nachádza len zarastený areál. Pôsobí trochu strašidelne. Všade zo stien trčia káble. Úzkým schodiskom sa presunieme na vyššie poschodie. Po schodí sa nachádza obrovská rozvodná stanica. Rozvodné skrine ku všetkým banským zariadeniam. Od strojných zariadení až po osvetlenie. Ako sa dalo čakať, rozvodné skrine sú vyrabované. Ručička voltmetra ostala zaseknutá na 14 kV. Historické papiere. Posledný záznam v hodinovom odbere je 11.12.1991. Pokračujem na druhé podlažie. Come on.
tomto poschodí sa nachádzal hlavný prívod 22 kV. Náhradné kýly sú len tak poukladané na zemi. Ako ďalšiu budovu si pozrieme tento domček. V jednej miestnosti sa už prepadla strecha. Išlo pravdepodobne o kuchyňu z jedálne pre zamestnancov závodu. Nachádza sa tu aj takýto obrovský násypník. Vytežený materiál sa ním nasýpal na nákladné autá. Za baňou sa nachádza aj obrovská halda, z ktorej je krásny výhľad do okolia. Ďakujem, že ste tu dopozerali až sem. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.